Ďalší človek, ktorý bude prednášať na tomto hlavnom pódiu, sa volá Lukáš Bednár. Je to marketingový konzultant, ktorý pôsobí ako školiteľ, mentor, marketingový analytik pre top zadavateľov reklamy na slovenskom trhu. Vo vodách online marketingu pôsobí od svojich 15 rokov. Pracoval v najväčších mediálnych a digitálnych agentúrach na slovenskom a českom trhu a 3 roky viedol obchodné oddelenie. Jeho prednáška zaujme úplne každého, koho láka digitálny marketing. Dokonca za nami chodili ľudia, ktorí rozmýšľajú o tom, že práve digitálny marketing bude možno niečo, čomu sa chcú venovať v budúcnosti, takže určite teraz pozorne počúvajte, pretože nie len, že sa veľa toho naučíte, ale aj vám náš ďalší host otvorí zaujímavé dvere. No ak túžite po tvorbe digitálnych globálnych kampaní, ktoré oslovia milióny ľudí, neustálom raste a učení sa z rôznych biznis oblastí, spoznávanie inšpiratívnych ľudí z top firiem ako Google a tak ďalej, cestovanie na medzinárodné konferencie, tak práve ten digitálny marketing je pre vás ako stvorený. Nebudem o tom rozprávať, ale viac už ja, ale náš ďalší host Lukáš Bednár. Nech sa páči.